OK, čiže všetci čaute na mojom YouTube kanáli Halík a každopádne mám tu video také akoby propagačné, chcem si spropagovať môj Twitch kanál, kde už dlhšiu dobu, pomerne 3 dni, 4 dni streamujem a bol by som rád, kebyže mi tam dáte follow, odkiaľ mám popisku videa a chcem ako keby už nestreamovať na YouTube, lebo na Twitchi to je o mnoho lepšie, čiže tam vydrží dlhšie a proste to o mnoho lepšie ten Twitch, aj to je prehľadnejšie dokonca. Čiže budem rád, ak mi dáte donate, volám som Halík Gamer. Prečo sa voláš Halík Gamer? Je to preto, lebo už nejaký týpek mi obsadil meno Halík Games a skúšal to dodať, že spolu Halík Games, pod strčíkom ja Halík Games a nešlo to. Čiže odkaz v popise na môj Twitch, dajte mi tam i hneď follow a každopádne vám ďakujem za dopozornosť tohto videa. Ak sa video páčilo, dajte like, podporte ma odberom a ďakujem vám všetkým, že mi dali odber. Čiže čaute všetci.